Boris, prečo ale podľa teba napríklad Smer ešte vôbec trvá na tom, že sú sociálna demokracia? Prečo je to pre nich dôležité? Toto fakt netuším. To je úplne mimo môjho horizontu, lebo netuším, pretože navyše vylúčili ich zo strany európskych socialistov. Není sú vo frakcii, to je frakcia socialistov a demokratov v Európskom parlamente. Všetkých smerákov vylúčili kompletne. A čo vôbec nesúvisí iba s problematikou menšinovej politiky, aj keď je pravda, že keď si spomeniem tie videá, ktoré išli pred voľbami, ktoré robil povedzme Erik Kaliňák proti LGBTQ komunite a podobné, no to je niečo odporné v ľudskom zmysle, to ani nie v zmysle, či som konzervatívec, lavičiar, alebo čo v humanitnom, v ľudskom zmysle to bolo niečo odporné, akým spôsobom dehumanizoval ľudí. Ja nepokladám ani túto komunitu za menšinu. Ja to pokladám za slobodné rozhodnutie každého individua, každého občana a nemusí to byť menšina. No keď som dospelý, sa slobodne rozhodnem, akú formu intimného života chcem viesť alebo nechcem, alebo sa slobodne rozhodnem, s kým urobím domácnosť. Veď to není o sexuálnom živote, iba to není permanentne iba o tom, čo máme od pása dole. To je predsa debata o tom, s kým chcem žiť v jednej domácnosti a ako si ju chcem organizovať.